Za každých 10 koníčkov pridám euro do banku v prize money 3x3 Superlige. Deň 7, kedy chceme dostať florbal na vrchol. Poďme na to. Toľko mi bude chyba do 50, toľko musím spraviť klikov. Najobľúbenejší český tím? Tatran Střešovice. OK. Hráči Kohut, Maroš Giba. Giba. Šifra Banga. Šifra. Super. A tu Florko. Florko. Dobre. Havlas Beneš. Beneš. Gabarik Hosa. Hosa. Fajn. Aký je maximálny počet hráčov na ihrisku v jednom týme vo florbalovom zápase? 5. Konečne nemusím klikovať. Tak dnes sme pridali takúto sumu do prize money v Superlige. Koľko koníčkov si dal dnes ty? Napíš do komentára, napíš aj svoj rekord a poďme sa spolu zlepšovať. A odmena pre teba. Challengeuj spolu so mnou, natoč sa ako koníčkuješ a najoriginálnejšie video odmeníme práve podľa toho, koľko na ňom spravíš koníčkov. A nezabudni označiť 3x3 florbal na tvojom videu. Zajtra ťa čakám znovu a pozri aj predošlé dni, ako sa mi darilo.